Vítajte na počúvaní podcastu Na každom záleží. Naše zasľúbenia sa naplnili a my sme sa prvýkrát stretli online na spoločnej meditácii alebo modlitbe súhlasu. Bolo nás asi 9 a s niektorými sme sa poznali, s inými dovtedy nie. No bolo to veľmi milé. Spoločne sme si prečítali z knihy Otvorená myseľ, otvorené srdce od Thomasa Keatinga a následne sme 20 minút sedeli v tichu Božej prítomnosti. Nič viac. Najbližšie sa takto stretávame 20. februára vo štvrtok o 6. Odkaz na pripojenie nájdete na Facebooku Na každom záleží alebo aj tuto v popise podcastu. V zásade sa táto modlitba dá nazvať aj učenie bdelosti pre uvedomenie si Božej prítomnosti. A o bdelosti je aj naša dnešná epizóda, kde sa spolu rozprávame s Jankou Kutašovou Trajtelovou. Príjemné počúvanie a keďže náš podcast pravidelne vychádza každý druhý piatok, tak vám želáme aj pekný víkend. Ježiš nehovorí o súdení, nevyhráža sa nám, ani nehovorí o smrti. Hovorí o večnom príchode Krista, o neustálom príchode Krista teraz a teraz a teraz. Zdá sa, že bdenie a bdelosť sú pojmy patriace skôr do východných náboženstiev a tradícií. Tie s nimi operujú často. No nová zmluva, a konkrétne Ježiš ten termín, aspoň väčšina prekladov, ktoré poznám, používal tiež dosť často. Čo tým myslel, keď hovoril, že máme bdieť, máme byť bdelí? Že jednoducho nemáme zaspať? Ako keď sa modlili v Getsemanskej záhrade? Alebo sa máme strachovať, keď hovoril, bdejte a majte sa na pozore, neviete, kedy príde Pán domu, či večer o polnoci za spevu kohúta alebo ráno? Richard Rohr v texte, ktorý budeme dnes čítať, to vidí trochu inak. On vidí bdelosť ako kľúč k autentickému náboženstvu. Ako predispozíciu preto, ako nežiť v ilúzii a rozpoznávať príchod Božieho kráľovstva. Janka, ty ako chápeš termín bdelosť v spiritualite? Čo to pre teba znamená? Bdelosť pre mňa znamená ako keby zaujatie takého nového vzťahu k vlastnej skúsenosti a k vlastnému bytiu. Takej vedomej, neustálej, bdelej pozornosti voči životu, ktorým žijem, ktorý sa odohráva každú ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu minútu alebo sekundu, proste tu a teraz. Dôležité je možno tá zmena vzťahu k vlastnej skúsenosti, k vlastnému prežívaniu. Tá zmena vzťahu sa udeje v momente nejakom, alebo sa deje dlhodobo? Pre väčšinu z nás, o tom som presvedčená, že to je proces, avšak sú aj také výnimočné prebudenia, kedy človek už potom ostane bdieť, že jednoducho ako keď Pavol spadol z koňa a zrazu precitol do vedomia pravdy, pravdivosti o skutočnosti. A sú aj takéto samozrejme výnimočné nadobudnutia bdelosti, avšak pre väčšinu z nás je to proces. Ty by si o sebe povedala, čo si bdelá? Ja by som o sebe povedala, že sa každodenne učím bdelosti. A raz sa to darí viac a raz menej. Áno, a vieš niekedy teda, že teraz sa ti darí byť bdelá možno celkom. Samozrejme, keď o tom hovoríme v týchto pojmoch, už veľakrát opakujeme to slovo, už to začína byť trošku čudné, ale predsa, vieš niekedy si uvedomiť, že teraz som dlho bola. Aké je to byť nebdelý? Aká si, keď si nebdelá? Ja si myslím, že to, že je človek bdelý, tak o tom vie. Lebo je bdelý, že? Presne tak, o tom to je, že ja som si vedomý, že si neustále zvedomujem všetko, čo sa deje. Celá moja skúsenosť sa mi stáva ako keby priehľadná, transparentná, vedomá, doslova. Ale zrazu, keď človek nie je bdelý, tak o ničom nevie. Jednoducho ako keby zaspal. A necháva sa unášať všetkým možným, čo Presne príde, že? Tak. Vtedy ho to vtiahne, vtrhne a znovu potom len príde taký pocit precitnutia, keď luskne prst a zase som sa nechal strhnúť alebo uniesť tým prúdom
toho nevedomého vo mne, ale o tom budeme ešte možno, že bližšie aj počas textu hovoriť. Dobre, takže dnes máme tiež text z dielne cac.org a myslím, že Richard Doll je jeho autorom, respektíve tam tá redakčná rada, ktorá vyberá nejaké jeho citáty a dáva to nejako dokopy. Tak prečítame celý text, prvú polovicu Janka, druhú ja a potom môžeme nejaké pripomienky, ktoré máme k tomu pripravené alebo aj nepripravené. Môžeš ísť na to, Janka. V Markovi 13, 33 až 35 hovorí Ježiš svojim učeníkom. Bdejte a majte sa na pozore. Neviete, kedy príde Pán domu, či večer, o polnoci, za spevu kohúta alebo ráno. Väčšina z nás tento úryvok pravdepodobne vníma ako výstrahu či hrozbu, ako by Ježiš hovoril, radšej robte veci správne, inak vás nachytám. Ale Ježiš nehovorí o súdení, nevyhráža sa nám. Ani nehovorí o smrti. Hovorí o večnom príchode Krista. O neustálom príchode Krista. Teraz. A teraz. A teraz. Kristus prichádza vždy a znova. Boh je neustále prítomný. Problém je, že my nie sme. Ježiš nám vraví, aby sme boli vždy pripravení, bdeli, plne vedomí a v očakávaní. Toto je kľúč ku každej spiritualite. Pretože my väčšinou bdeli nie sme. Väčšina z nás len deň čo deň opakuje tie isté rutiny a potom nás rozhádže, ak niekto naše zabehané vzorce naruší. Avšak Boh sa paradoxne vždy objavuje práve v týchto narušeniach, nepravidelnostiach, výnimkách a prekvapeniach, a len zriedkavo zvykovosti. Boh nás musí doslova zaskočiť nepripravených. Často si v duchu poviem práve toto. A to dokonca uprostred vecí, ktoré nechcem, ktoré som nečakal, alebo ktoré sa mi nie vždy páčia. Večer o polnoci za spevu kohúta alebo ráno v úvodzovkách. Veľkou úlohou náboženstva je udržiavať nás naplno bdelých, na pozore a vedomých. Len tak budeme vedieť všetko, čo potrebujeme vedieť. Ak budeme prítomní, spoznáme prítomnosť s veľkým P. Je to takto jednoduché a predsa zároveň tak náročné. Náboženstvo nás príliš často viedlo skôr k nevedomosti. Avšak Boh nás rešpektuje aj v tomto. Posledné slová, ktoré Ježiš povedal svojim apoštolom v Getsemanskej záhrade boli bdejte. Vlastne to hovorí dvakrát. Pozri, Matúš 26, 38 až 31. Buddha ponúkol tú istú múdrosť. Vlastne samotné slovo Buddha znamená prebudený. Bdelosť nepochádza zo sily vôle, ale z úplného odovzdania sa prítomnému okamihu, takému, aký je. Ak dokážeme byť prítomní, zakúsime to, čo väčšina z nás volá Bohom. Ani to nemusíme týmto slovom nazývať. Do veľkej miery je to o tom, že sa vzdáme odporu voči tomu, čo prítomný okamih prináša, alebo prestaneme lipnúť na minulom. To je dokonalé prijatie reality práve takej, aká je tu a teraz. A to je úloha na celý život. K prítomnosti nemôžeme dospieť žiadnou známou metódou. Môžeme v nej iba byť. Najčastejšia forma spirituality je nájsť Boha v tom, čo je priamo pred nami. Teda schopnosť prijať to, čo francúzsky jezuita mystik Jean-Pierre de Caussade nazval sviatosťou prítomného okamihu. Koniec textu a ja by som prečítal ešte raz prvú vetu a mám k nej taký malý koment. V Markovi 13:33 až 35 hovorí Ježiš svojim učeníkom: bdejte a majte sa na pozore, neviete, kedy príde Pán domu, či večer o polnoci za spevu kohúta alebo ráno. Bdenie sa dá, podľa mňa, to už ja hovorím, bdenie sa dá definovať aj ako opak spánku, čiže nie len fyzicky a mentálne, ale aj psychologicky a duchovne sa to dá interpretovať. No a vidíme to aj v tom texte, ako aj tu Roš spomínal v Matúšovi 26:39 a ďalej, keď hovorí Ježiš: zostaňte tu a bdejte so mnou. Na to podišiel, trochu padol na tvár a modlil sa takto: Oče môj, ak je možné, nech ma minie tento kalich, avšak nie ako ja chcem, ale ako ty.
prídu s učeníkom, našiel ich spať. I riekol Petrovi, či ste nemohli bdieť so mnou ani hodinku? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce hotový, ale telo slabé. To je krásne a hlboké. Takže bdenie neexistuje len to fyzické, ale my tu sa najmä budeme baviť o tom duchovnom. Aj keď sa zdá, že toto v Getsemanskej záhrade išlo aj o to, aby fyzicky nezaspali, ale by boli bdelí. Čiže ono to má také presahy, aj fyzické a duchovné. Môžeš, Janka, čítať ten ďalší odstavček? Veľmi krásna metafora. Veľmi taká pravdivá, keď človek sa tak v noci, ja som sa dneska v noci nad ránom zobudila, som sa strhla z takého nepríjemného sna a zrazu taký výdych, taký pocit úľavy, že tá dráma proste nebola skutočná. Skutočné je táto príjemná, mäkká posteľ, ktorej som sa zobudila v teplej miestnosti. Že doslova bdelosť sa ťa zachránila z utrpenia. Doslova, presne tak, doslova prebudenie. A je to veľmi, veľmi, veľmi realistická metafora, no. Naozaj to tak nejako funguje. Že hovoríš, že takto to funguje aj, môže fungovať aj v reálnom živote, keď nie práve doslova spíme, ale že môže určitá bdelosť nás z určitého nášho utrpenia vyťahnuť. Doslova vytrhnúť. Taká je skúsenosť mnohých, no. No, idem teda ďalej čítať ďalší kúsok textu a potom môžeme komentovať. Väčšina z nás tento úryvok pravdepodobne vníma ako výstrahu či hrozbu, ako by Ježiš hovoril. Radšej robte veci správne, inak vás nachytám. Ježiš nehovorí o súdení, nevyhráža sa nám. Ani nehovorí o smrti. Hovorí o večnom príchode Krista, o neustálom príchode Krista. Teraz a teraz a teraz. A keď som nad týmto uvažovala, tiež mi to tak hneď došlo, že my to naozaj takto počujeme v tom texte. Ono ten text, keď si človek prečíta celý, tak on naozaj je to kontext toho, čo my označujeme ako druhý príchod Krista. A čiže my v podstate tieto slova aj bdelosti si tak štandardne spájame s klasickou predstavou takej tej veľkej drámy, ktorá príde na konci vekov, ktorá je súčasťou takých tých našich malých osobných drám, akýmsi takým vyvrcholením týchto drám. A ja trošku úmyselne hovorím slovo drámy, lebo ego miluje drámy. A aby ma teda poslucháči správne pochopili, ja nehovorím, že niečo také desivé sa nemôže stať. To ja neviem, hej. Veď v skutočnosti práve v tomto momente ľudský nedostatok bdelosti práve a lásky nás dostal na hranu atomovej vojny a klimatickej katastrofy. To je druhá vec. Hej. Ale poďme teraz teda späť k tomu duchovnému významu textu alebo bdelosti. Tak psychologicky a duchovne tieto pasáže v nás buď vyvolávajú strach a vinu, tak sme nastavení, alebo možno u niekoho dokonca také zvláštne potešenie, že Boh konečne zničí všetkých hriešnikov a dostane všetkým nevercom sa dostane proste to, čo im patrí, hej? A ja som ten spravodlivý v tej správnej cirkvi a tak ďalej. A to je veľmi taký, sme už sa o tom bavili, taký malý obraz o Bohu aj o sebe samom. Naše mysle sú plné strachu a cítia sa od Boha a od iných oddelené, separované. A kontemplatívna psychológia toto nazýva slovičkom, takým termínom, že primal wound, alebo pôvodná rana separácie. To je normálny termín. A práve kvôli tomu, že cítime ako keby hrôzu alebo úzkosť z tejto separácie, tak sme sa upli na myšlienku, že toto opätovné spojenie s Bohom jednoducho nemôže byť, lebo cítime oddelenosť, preto musí byť niekde v budúcnosti, niekde inokedy. A že sa ešte stane. A preto ako keby rezignujeme a žijeme ďalej vo svojom takom pocite samoty, izolovanosti, ohrozenosti. Ale problém je, že toto nie je duchovná skúsenosť. Toto je psychologická skúsenosť nášho malého ustrašeného ja. Duchovná skúsenosť, o ktorej hovoria mystici, kontemplatívci, je, že nie je na čo čakať. Že separácia od Boha a od iných je v skutočnosti len optický klam, deformácia niečoho, čo je skutočné a že dá sa z neho prebudiť. Ako sme sa bavili, hej, že zrazu človek precitne, dá sa z neho uzdraviť. Pretože práve ten pocit separácie a strachu je patológia a jednota je to, čo je nám prirodzené. Nebať sa je to, čo je prirodzené. Čiže tá dobrá správa je, že nemusíme čakať na koniec sveta alebo na vlastnú smrť. A ani nemáme, pretože
my sme vlastne už tu a teraz stále v spojení, v hlbokej jednote s Bohom i ľuďmi a aj so všetkým stvorením. A práve rozpoznanie tejto jednoty, tejto skutočnosti, toho že človek sa nemusí báť, pretože už teraz je napojený na to, čo je skutočné, čo je jeho istotou, ochranou, pokojom a šťastím, tu a teraz, toto sa nazýva prebudením, precitnutie, pochopenie, uvedomenie si tejto jednoty, tohto bezpečia. Vlastne ten spôsob bytia, v ktorom si takto ako keby človek žije v tej jednote, sa nazýva bdelosť, alebo ja používam aj taký termín kontemplatívna pozornosť, všímavosť, ak chceme. Som predtým citoval vlastne text z Matúša 26, keď Ježiš sa modlil v Getsemanskej záhrade, podobne o kapitolu skôr v Matúšovom evanjeliu, na začiatku tiež, čítame podobenstvo o pannách, kde tie múdre si na noc vzali olej do lámp a tie nemúdre nie. A keď prišiel ženích, tie múdre mu teda mohli bežať oproti, a tie nemúdre nemali olej v lampách a kým si išli nakupovať, ho kúpiť, tak nestihli príchod ženícha, nestihli sa s ním stretnúť a vojsť na hostinu. A to hostinu zjednotenia. No a toto podobenstvo sa zvykne interpretovať spôsobom, že tzv. Druhý príchod Ježiša Krista môže, alebo my kresťania často používame, ten druhý príchod Ježiša Krista. No a to je jeden obrovský motív. Pre prvú cirkev to bol jeden z najväčších motívov dokonca. Osobne verili, lebo však to niekde tam je písané v evanjeliách, že to sa stane ešte, kým oni nezomrú. Že ešte za ich života. Druhý príchod Ježiša Krista môže nastať kedykoľvek, že takto to my vnímame a že keď na to nebudeme pripravení a budeme žiť nesprávnym, nemravným životom, respektíve nebudeme v stave, kedy Kristus je našim spasiteľom a prepasieme tak potom tú príležitosť a ten jediný moment v budúcnosti, kedy nás Kristus prekvapí, čo býva ešte interpretované tiež vo svetle apokalyptických udalostí, ako si presne ty hovorila, zo zjavenia Jána, no a že ten moment pre nás potom môže dopadnúť naozaj zle, nedobre. A v tomto svetle sa nedá inak len báť sa, alebo obávať sa Krista samotného a jeho príchodu, že nejako nám dá teda narováž. Hej? A je tam aj kus pomsty a trestu a všetkého možného. A ja som dokonca videl, sa pamätám, len kúsok nejakých, akože doslovné vnímanie týchto, no to sa nedá doslovne vnímať, lebo však toto je podobenstvo samo o sebe, ale predsa sú ľudia, ktorí ho dokážu vnímať tak povrchne, že nejaký taký B-čkový film som videl, myslím, že aj nejaká americká produkcia to bola, kde boli vyobrazené tieto posledné momenty a boli, vieš, že niekde sa píše dokonca zjavenie Jána, že nejaké že ohnivé jazyky majú proroci alebo budú mať a takéto nejaké veci, vieš, čo je jasná metaforická reč, obrazná. No a v tom filme normálne boli takí dvaja muži s bradami, boli samozrejme, keďže proroci, aj keď darmo už, že v modernom čase, ale boli oblačení v takých tých nejakých habitoch a išli a z úzmi šláhali také doslova, že ohne a také doslova, že jazyky žlté. No, že je hrozné. No a teraz ja napríklad dnes tento druhý príchod vidím už vo svetle podobenstiev o Božom kráľovstve, ktoré Ježiš hovorí svojim učeníkom, keď hovorí, že napríklad, že Božie kráľovstvo je ako kvas, ktorý nakvasí celé cesto, alebo ako semienko, ktoré je na začiatku najmenšie zo všetkých, no nakoniec narastie na obrovský strom. Niečo ako rast, ako progres, ako evolúcia vedomia možno, že dokonca. No a toto semienko bolo zasadené podľa mňa vlastne Ježišovým životom, učením, smrťou, zmŕtvychvstaním. A vtedy začal ten kvás Božieho kráľovstva ako keby nakvášať, fermentovať všetko okolo. A začalo to nepatrne, až paradoxne, že smrťou a podobne, ale len smrťou mohol prísť ten nový život. O tom bolo do veľkej miery podľa mňa aj to Ježišové učenie, že niečo musí zomrieť, aby niečo nové začalo. No a ten druhý príchod Ježiša Krista nemusí byť unikátna udalosť v budúcnosti, jedna v jeden moment, ale niektorí teológovia dokonca hovoria, ja som to tiež už viackrát spomínal, že môže to byť postupný rast a čoraz skutočnejší
život Kristovho tela, lebo ten Kristus je aj vlastne prítomný vo svojom Kristovom tele, ako kresťania veria, mystické Kristovo telo sú kresťania, sú reálni následovníci, tí, čo nasledujú Ježiša a žijú jeho príklad. V tomto svetle potom rozpoznávanie tohto rastu, tohto zjavovania sa Božieho kráľovstva, tohto príchodu Božieho kráľovstva v živote, v realite, v ktorej žijeme, sa deje len v stave bdelosti. Len musíme byť bdelí, aby sme to videli. No a keď akoby nespím na vavrínoch, na tých vavrínoch nominálneho náboženstva napríklad, alebo keď nespím a nesnívam sny o svojej absolútnej sebestačnosti, alebo keď nežijem ilúziu absolútnej kontroly svojej a moci, ale vlastne bdiem s otvorenou myslou a otvoreným srdcom a uvedomujem si, kto alebo čo je zdrojom a cieľom všetkého snaženia, všetkej lásky a všetkého pokoja. No a vtedy potom príchod Božieho kráľovstva nie len rozpoznávam, ale môžem na ňom založiť aj svoj život, svoje činnosti, svoj zmysel. Môžem sa pridať, k tomu sme vlastne pozvaní. A k ničomu menšiemu. A túto interpretáciu druhého príchodu Ježiša Krista mi potvrdzujú aj texty, ktoré napríklad sú tie texty o posledných časoch, čiže eschatologické texty, a ktoré hovoria v podobenstvách spojenia. Vieš, hostina a podobne. A len si napríklad spomeňme na metafory ženícha, že ženícha Krista a nevesty cirkvi, čiže spoločenstvo ľudí. Čiže to je zase spojenie. A metafory obrovské hostiny, obrovské svadobnej hostiny. A spomeňme si tiež na texty, ako napríklad v liste Efeským, keď tam sa na začiatku píše, že keď nám dal, akože Boh, poznať tajomstvo svojej vôle, že podľa svojho milostivého rozhodnutia, v ktorom si predsavzal, že podľa plánu, až sa naplní čas, zjednotí, a teraz to dôležité, zjednotí v Kristovi ako v hlave všetko, čo je na nebi a na zemi. Zase zjednotenie, spojenie. Čiže inde čítame, že Ježiš hovorí, že Božie kráľovstvo je medzi vami a vo vás. Čiže ak tu hovoríme o takom predurčení alebo pláne, zjednotenie je ten plán. Spojenie ľudského a Božieho. A ako hovoril aj Rohr v tých predošlých textoch, čo sme o pravom ja čítali, že Kristus je spojenie ľudského a Božieho, božského. Ľudského stáva plne ľudským, no stáva sa dokonale božským. A je to asi možné. No a to je náš cieľ, alebo ak niekto chce osud, to je podľa mňa ten rast v Kristovi, alebo tá deifikácia. Biblický rast Božieho kráľovstva je preto podľa mňa otváranie sa toho ľudskému, tomu božskému, a následné zjednotenie. A to môže byť aj postupný tzv. Druhý príchod Ježiša Krista. Zjednotenie materiálneho s duchovným. Nebo so zemou. Lebo aj modlíme sa, že príď kráľovstvo tvoje. Príď. Nie zober ma už konečne stať to preč. Ale ako v nebi, tak nech je aj na zemi. Ja som to dlhý čas prehliadal, ale keď už raz si to takto uvedomím a vidím, toto spojenie, napravenie a spojenie, tak to už neviem odvidieť a nevidieť. Bod omega. Áno. Teilhard de Chardin. Presne. Možno ešte jak ťa počúvam, napadla jedna súvislosť, ktorú by som rada spomenula. Tam sú také vyjadrenia. Ježiš hovorí, že človek, že najskôr musí prísť veľké súženie. A my keď toto počujeme, tak my to tak máme naučené z náboženstva alebo akokoľvek, že musíme trpieť, že najskôr musíme poriadne sa ako keby vytrpieť, lebo Ježiš trpel, lebo to je obeta, lebo potrebuje Boh našu krv, dajme tomu, aby proste prišlo k celkovej premene sveta. Ale to je opäť veľmi také chybné vnímanie toho slova veľké súženie, podľa mňa. Pretože skúsenosť hovorí o niečom inom a tiež hovorí, že musíme prejsť cez veľké súženie. A veľmi veľa ľudí, nie že musíme, ale väčšinou chodíme cez veľké súženie. Veľmi často, mne samej v mojom živote sa stalo, že ja som potrebovala si tú svoju nejakú osobnú drámu doslova pretrpieť až do takého bodu, že som mala celého utrpenia plné zuby, tak povediac. A vtedy mi to doplo,
že si to vytváram sama. A zrazu bol pre mňa moment, však ja nemusím takto žiť. Že stačí zmeniť spôsob myslenia, vnímania samého seba, Boha, života a ja môžem vystúpiť zo svojej drámy a nemusím trpieť. A napríklad Karl Jaspers hovorí v individuálne existenciálne situácie, nejaké zlomové, čo bude aj hovoriť neskôr Rohr. Tieto situácie nás mnohokrát vložia do nejakej drámy alebo do nejakého súženia, ale častokrát práve vďaka ním my sa niečo naučíme. Nie, že my musíme trpieť, lebo Boh to chce, ale my trpíme preto, že tie naše staré štruktúry sú tak tvrdé, že bez toho utrpenia by to nepopraskalo. Tá naša tvrdá šel, jak sa to povie, nejaká... Škrupina? Škrupina, ktorou sme sa obrnili od mala, jak sa proste bránime, jak bojujeme o záchranu života takým štýlom seba záchovným. A toto isté, niektorí autori hovoria, sa deje aj v kolektívnej skúsenosti. Druhá svetová vojna, keď skončila druhá svetová vojna, ešte pred prvou svetovou vojnou boli ľudia nadšení, takí nadšenci, že ideme do vojny, ideme sa biť za spravodlivosť, za našu vec. Všetci boli proste, všetci kričali, aké úžasné, úplne totálna temnota, úplne deformácia reality, úplne mimo. Po druhej svetovej vojne sa ľudstvo niečo naučilo. Zrazu sa rodia sa autori povojnoví, ktorí hovoria veľmi, veľmi zdravé veci. Karl Jaspers napríklad hovorí o tom, že začína sa ako keby vyzdvihovať alebo začína sa tematizovať utrpenie, ktoré je učebným prostriedkom, bez ktorého niekedy nevieme si pomôcť, že niečo nami musí zatriasť. A nemuselo by to tak byť. My sa môžeme prebúdzať aj bez toho, tak povediac. Ale niekedy sme tak tvrdí, že to nevieme bez toho. A v tomto zmysle ja vidím aj zmysel, dokonca aj tých Ježišových slov, že najskôr treba prejsť cez veľké súženie. Lebo to je častá duchovná skúsenosť. Čiže ty hovoríš, že možno, že to ani nemusí znamenať nejaké kolektívne veľké súženie v budúcnosti, že prídu ťažké časy, že môže, ale nemusí, ale že to môže znamenať aj vlastne na individuálnej rovine vlastne? Že tieto veci fungujú aj na individuálnej rovine, že človek ako keby aj cez utrpenie prichádza k stále väčšiemu a väčšej bdelosti. Lebo si uvedomuje a poznáva sám seba, uvedomuje si, koľko z toho utrpenia sa spôsobuje sám vlastným postojom. Ale to isté sa deje aj na tej kolektívnej rovine. Napríklad v minulosti bolo otroctvo. Hej? A my sme spôsobovali veľké utrpenie iným ľuďom. Dneska sme trošku ďalej, už sa to kolektívne vedomie mení a otroctvo považujeme za niečo nehumánne, niečo zlé, niečo čo je absurdné už pre nás dnes. Čiže ako keby aj to kolektívne vedomie sa vyvíja cez to súženie nejakým spôsobom, cez upaľovanie čarodejníc, hej? A zrazu nám to dojde, že a toto bolo zbytočné utrpenie. To sme si vymýšľali zbytočne tieto blbosti, hej? A raz nám to dojde podľa mňa celkovo. Či k tomu budeme potrebovať ďalšie nejaké spúšťače v podobe klimatickej katastrofy, to ja neviem, hej? Len teda hovorím, že aj tento mechanizmus, žiaľ Bohu, zatiaľ ešte funguje. No. Čiže utrpením k bdelosti. Hej. Nie je to podmienka. Ako jeden autor hovorí v angličtine, že you can be broken or broken open. Že môžeš byť zlomený, alebo že zlomený tak, že otvorený vlastne, pre otvorenosť. Áno. Dobre. Prečítajme teda ešte posledný odstavček. Ja prečítam. Kristus prichádza vždy a znova. Boh je neustále prítomný. Problém je, že my nie sme. Ježiš nám vraví, aby sme boli vždy pripravení, bdelí, plne vedomí a v očakávaní. Toto je kľúč ku každej spiritualite, pretože my väčšinou bdelí nie sme. Môžem ja niečo dodať? Trošku tak na ospravedlnenie, že to nie je teraz o tom, že my sa máme ako keby teraz nejako začať nanovo bičovať, že nie sme bdelí, hej? Že to nie je opäť, aby sme si z toho opäť nespravili takú modlu, ako zvykneme, že teraz budem mať modlu bdelosti a ako náhle ja zistím, že nie som bdelý, tak ako keby... Facku si dám. Dám si facku. Aj keď zase niekedy preberie. Áno. A my v skutočnosti v istom zmysle vôbec nie sme vinní za to, že nie sme bdelí. Hej. To sú práve tie naše programy, ktoré sme dostali, ktoré nás uspali. A
nám nikdy nikto nepovedal, aké je dôležité byť bdelý. Nikdy nás to nikto neučil. Alebo ani naši rodičia sa to neučili, ani učitelia naši o tom nevedeli, nikto im to nepovedal a tak ďalej. A jednoducho byť aj v tomto na seba taký jemný a postupne nejak tak s jemnosťou sa pomaly ako keby oslobodzovať od toho spánku, prebúdzať sa. Ja osobne si myslím, že v budúcnosti sa ten kontemplatívny spôsob pozornosti, to je moja nádej, bude pestovať už od detstva. Či už doma, v rodinách, na náboženstve, v kostoloch sa o tom bude hovoriť. Hej. Že už to nebude len o tom, že budeme posadnutí otázkami morality alebo intelektuálnych teologických debát, cirkevného práva, dogmatizmu, pretože všetko to len podporuje, prehlbuje pocit separácie v skutočnosti, tieto druhé veci. A mám takú nádej, že práve kontemplatívny druh pozornosti alebo kontempláciu budeme robiť a to ostatné budeme, ani by som nepovedala, že nezanedbávať, ale zanedbávať dokonca. Čiže mám taký pocit, že toto je ako keby to, čo nás čaká, že toto sa budeme učiť, tú praktickú stránku spirituality, viac ako moralistickú. To je pekné, ja s tým súhlasím a práve ako si hovorila, že či budeme stratení, alebo sa zaoberať príliš možno zase tými či morálnymi, alebo akými stránkami a teologickými a podobne. A k tej morálnej by som povedal, takisto podľa mňa často nejaká stratenosť vo výčitkách z nejakých hriechov, ktoré nedokážeme zvládať. Veľmi často, podľa mňa, je to podmienené, ten zlý stav, z ktorého ako keby nevieme von, je často podmienené tým, že hráme tú drámu a nie sme bdeli a nevieme z toho von. Keby som si na druhej strane uvedomil a akoby vkročil do bdelosti jednoty s Bohom a prítomnosti Božieho ducha, do reality, tak veľa vecí, presne ako aj ty si predtým povedala, naozaj ako keby lusknutím prsta stratí svoju silu alebo sa vyparí ako para. Ale je to dôležité, áno. Ale presne tak, niektorí hovoria, hej, že niekto ešte veľa musí trpieť na to, aby sa to stalo niekto menej a tak ďalej. A niektorí títo duchovní učiteľa hovoria, ako keby sme si my zase nevedomé, ale ako keby až vyberali to utrpenie v zmysle, že no, koľko ešte musíš trpieť, aby ti to doplo. A ja nehovorím, že každé utrpenie, respektíve každá bolesť je tu preto. A veľmi pekne som to počul niekde, a neviem už kto to povedal, ale vyjadrené, že bolesť je to, čo objektívne zažívame, ale utrpenie je to, čo si volíme, čo z tej bolesti už robíme. Keď v hlave začnem si splietať rôzne naratívy, príbehy, prečo sa to len mne deje, alebo ako je to nespravodlivé, alebo ako je to horšie ako včera a podobne. Naozaj napokon veľmi často tá bolesť aj by už ustúpila alebo ustúpi, ale ani si to nevšimneme, pretože to utrpenie, to je to, čím žijeme. Čo je asi v čom to ego naše žije. A to je úžasné spozorovanie toho, že oveľa menej by sme mohli trpieť, keby sme si to utrpenie nevolili, ale akceptovali tú bolesť, ktorá príde a odíde. Presne tak. To je vlastne ten istý princíp, o ktorom ty hovoríš. Ako keď ja rozlišujem medzi faktami a drámou. Hej. Faktom je nejaký fyziologický alebo psychologický vnem emócie, ktorá bolí, a drámou je ten príbeh okolo toho, ktorý tú emóciu živí. A keď ja dokážem pustiť tú drámu, tak sa uzdraví aj tá bolesť. Ale pokiaľ ja ju nepustím a budem ju ako keby živiť v hlave, tak tá bolesť sa bude prehlbovať. A budem sa cykliť. A nebudem z toho vedieť vystúpiť. To je vlastne, a to je stav spánku, hlbokého nevedomia. Hriechu, ak chceme klasickým spôsobom. Na záver prajem viacej faktov, menej drámy, menej internetu a viac kabernetu.